No, ja mám takú lapku, hej. Tak dobre stlača, hej. Som si ju kúpila včera. Potom mám takú kocku a som si myslela, že to tak, že to bude také jak tá lapka, ale to je také, že to je také tvrdé, hej. Ja som myslela, že to je také jak lapka toto, hej. Že to bude také, nie že masné, hej, ale no to je také tvrdé, hej. Takú kocku mám. Teraz takú kapibaru. Hej. Je to veľmi dobré na dotyk, hej. Lebo si teda tak dobre stláčaš podľa mňa, hej. A hej, dá sa to dobre stláčať. Aj naťahovať. Také rôzne veci sa dajú s tým. Takže toto som si kúpila v Šine. Toto som si kúpila včera, keď sme boli vo Forume v Poprade. A tú lapku som si kúpila tiež vo Forume v Poprade. Takže tak, v Drašiku sme boli. Takže tak. A to tá kocka, hej, tam boli aj modré. A ja mám takú ružovú, hej, lebo ja mám rada ružovú farbu. A najlepšia farba, obľúbená. Takže toto a toto a ešte toto. Toto si určite kúpte, lebo to je strašne dobré. Hej. Také dobré. Niektorí majú takú lapku aj veľkú, niektorí majú aj takú, ja neviem, bo je veľká, taká malá a potom ešte menšia, hej. Ale ja mám takú, ja som sa takú väčšiu, hej, ale tam nemali. A tá kapibara tam bola taká a tá kocka bola tam taká, áno. Žiadna taká obrovská, taká nebola, iba taká bola. Ale dobre. Takže tak. A ja mám ináč aj rôzne squishiky, hej. Ja mám napríklad mám také mám také, hej, penové, jakéby penové, také, čo sa dobre stlačajú. Potom mám ešte takú veľkú krabicu, hej, lebo ja milujem tie squishiky, hej. Ináč, tá lapka veľa nestojí. Hej, takže tak. Takže čaute.